Pred reprezentačnou prestávkou sa v sobotu odohralo takmer kompletné 20. kolo Československej Molligy. V akcii nebol iba slovenský majster, keďže Písek odmietol pricestovať do Michaloviec vzhľadom na medzinárodnú situáciu a týmto prípadom sa bude zaoberať riadiaci orgán súťaže. Na domácej palubovke sa však predstavil vicemajster, ktorý v minulom kole nehral a ktorý v stredajšej dohrávke 18. kola zdolal poľský Choržův 31-29, zatiaľčo pražská Slavia poriadne vytrápila Juventu. V Dunajskej strede sa tak očakával vyrovnaný súboj, no ten trval len úvodných 12 minút. Po vylúčení Vostárkovej sa domáce dostali do dvojgólového vedenia. V 20. minúte sa trhli ešte výraznejšie a polčas vyhrali 17-12. Po prestávke sa Slavia snažila dotiahnuť, ale famózna Viktoria Oguntoye zatiahla roletu na dlhých 12 minút a 10 minút pred koncom už zverenky Viktora Debreho viedli 25-17. Jedinou škvrnou na vystúpení Dunajsko-Strečanie, ktorému nechybala bojovnosť, krásne momenty aj úžasná atmosféra zo strany fanúšikov, bolo nepríjemné zranenie členka kanonierky Natálie Nemetovej, ktorá nešťastne doskočila na nohu súperke a zranila si členok. Podľa prvých informácií nejde o zlomeninu, v pondelok čaká slovenskú reprezentantku vyšetrenie na magnetickej rezonancii. V závere duelu dal domáci tréner príležitosť aj hráčkam z druhého sledu. Dac zdolal Sláviu 29-19, pričom okrem skvelej Oguntoyovej bráne excelovala strelecky 8-gólová Beatrix Elo. Po 4 góly zaznamenali Kata Juhoš, Natália Nemetová a Erika Rajnohová. Najlepšou strelkyňou Slávie bola autorka 6 gólov Julie Franková. Dac si víťazstvom upevnil tretiu pozíciu v tabulke, na druhú Juventus stráca 3 body. Slavia je 9. Podstatne vyrovnanejší zápas odohrala Šala na palubovke Kynžvartu. Od prvého hvizdu sa bojovalo o každú loptu a nováčik sa trhol až v 18. minúte po zbytočných šalianských stratách a troch presných zásahoch. Snaha zmazať mankov čolové zverenky neopúšťala, no Kynžvart si náskok udržiaval a minútu a pol pred prestávkou upravila Jovičevič na polčasových 19-15. V 36. minúte Šala dotiahla zásluhou 2 gólov Martiny Tulipánovej a Karolina Matušincová vyrovnala o 3 minúty neskôr na 22-22, pričom v tomto rozpätí sa hostky museli vysporiadať s početným oslabením. V 43. minúte už ale opäť sabatkové zverenky odskočili na 3 góly a hoci Vargová priblížila Šalu na kontakt, slovenská posila v službách Kynžvartu Patrnčiaková sa postarala o dvojgólový náskok. Necelé 2 minúty pred koncom ešte vykresala nádej kontaktným gólom pivotka Martina Tulipánová. S 12 presnými zásahmi najlepšia strelkyňa duelu. Záver ale Kynžvart ubránil a vybojoval oba body po víťazstve 29-28. V drese nováčika sa blísla 10 gólmi Slovenka Anna Mária Patrnčiaková. Kynžvart potvrdil 4. miesto v tabuľke, Šala zostala v 8. Ďalší slovenský zástupca Stupava hostil v 20. kole Porubu a český súper pod vedením slovenského trénera Stanislava Pupíka si vytvoril rozhodujúci náskok už v prvom polčase, v ktorom Stupava doplácala najmä na nepresné prihrávky, nepremienianie sedmičiek a tiež vylúčenia. Poruba vyhrala úvodné dejstvo 15-8 a 7-gólové manko sa s verenkám Roberta Populhára iba ťažko zmazávalo aj v druhej polovici. No hosťujúce hráčky obrad nepripustili a zdolali nováčika 29-18. Najlepšími strelkyňami Stupavy boli 9-gólová Lucia Kováčová so 4-gólovou Pavlou Bahorecovou. Porubu potiahla autorka 6 gólov Eliška Desortová. Český celok v tabuľke preskočil Zlín a patrí mu 11. pozícia. Stupava je 14. Na čele Molligovej tabuľky sa po 20. kole usadil aktuálny víťaz českého pohára Most, ktorý si poradil s Plzňou 39-25. Poľský Choržův prehral doma so Zlínom 22-26 a Olomouc naplno bodoval v Hodoníne 27-25. Po reprezentačnej prestávke sa Molliga opäť rozbehne 12. marca.